Tak čo? Nervózna. Zorečka? Ja som v poriadku. To, ty tu bľačíš ako tela. Mm-hmm. No, tak. Poďme sa pozrieť, čo tu máme. Môžeš sa hanbiť. Čo zas? Čo? Ani pohár vody starej žene nepodáš. Nie. Nie, ani kvapku. Kým sa neprosprávame. Rozprávaj sa sám so sebou, Julo. Aj tak nemáš žiadnych kamarátov. Naozaj som do ňu nechcela strčiť. Iba som inštinktívne bránila babku. Upokoj sa. Nech sa páči. Ďakujem, už som pokojná. Mohol mi teraz vysvetliť, kde sa zamestnám. Včera som dokončila školu, dnes mám policajný záznam. To je dokonalý štart do života. Tak teda neskončím vo väzení. V akom väzení? Napadnutie verejného činiteľa, to je od 1 do 5 rokov väzenia. Aha, a to ti kto povedal? Tvoj šéf. Dáš si jeden? Čo robíš? Snažím sa získať dôveru človeka, ktorého vypočúvam. Sladkosťami? Mm-hmm. To sme mali na akadémii v prvom ročníku. A v druhom sme mali zmrzku. A? Vyber si. Prečo?